Ja si zmrzlinu nedám, lebo ju nemám rád. Momentálne máme naponáhlo, lebo my si spokojne vieš, že sedíme na kofole a to som aj nevedel, že v Tesku majú ešte nejaké veci. Čo myslíte, čo bolo to, čo vám zaručilo vašu výhru? Skúsenosti. Treba to brať s rezervou, ale už mám taký pocit, že už sa dostávam do toho. Prajem ti dobrý deň a zároveň ťa veľmi pekne chcem privítať pri mojom prvom vlogu. Ja sa volám Tomáš, mám 25 rokov a rozhodol som sa zaznamenávať také moje bežné dni, ale nebudú úplne až také bežné, keďže už nejaký ten čas chodím s nahými nohami po tejto planéte Zem, bosý. Nechodím tak stále, ale väčšinou aj na verejnosti, aj kde? Aj po meste, po betóne, kde si len zmyslíš, nejakým takýmto spôsobom. Ako bonus som do toho ešte bylinožravec, to znamená, že fungujem čisto na rastlinnej strave, no takže v týchto videozáznamoch budeš môcť vidieť a budeš aj svedok, že sa tak dá žiť, že sa tak dá fungovať a to je asi všetko na úvod, čo by som chcel povedať, takže si uži video a ja čo? Môj deň začína tým, že sa z postele hneď presúvam vonku na denné svetlo, pľúca rozhýbať na čerstvý vzduch, popri tom aj chodidla vymenším, je to veľmi osviežujúce a kontakt so zemou je veľmi dôležitý. Tu sa už vraciam domov, ešte skontrolujem chodidlá, ako môžeš vidieť, sú úplne v pohode, v poriadku. Ešte ich mierne opucujem, hneď za dverami mám pripravené šľapky, ktoré si navlečiem a presuniem sa do kúpeľne, kde sa uskutoční hygiena. Takže súčasťou môjho života je aj otužilstvo, takže mám tam zaradený stupeň studenej. Nerobím to každý deň, ale snažím sa aspoň 3-4 krát do týždňa si dávať takúto studenú sprchu ráno. Teraz vyzerám ako taký zmoknutý veveriček. Nevadí. Po sprche nasleduje pitný režim, inak ja som donedávna nebol bohviaký čitateľ, ale v poslednej dobe ma to celkom chytilo, oslovilo a je to veľmi príjemný relax. Posteľ je za mňa sväté miesto, to znamená, že po dobrom spánku vždy vykonám takýto popravovací rituál, poriadne umyť chrup a môže sa ísť do ulic. No, aktuálne sa nachádzame na prechádzke, pretože som dal mojej lastovičke návrh, že či sa ideme teda prejsť na taký romantický spôsob niekde na čerstvý vzduch. A ona povedala, že si to teda okoreníme tým, že si dá zmrzlinu. Ja si zmrzlinu nedám, lebo ju nemám rád. No a ja som zvolil takúto obuv na prírodnou klasika. Vonku je asi 34 stupňov, betón je ako panvica, ale keďže ja som profesionálny bosochodec, tak ja si to môžem dovoliť, pretože po veľmi krátkom čase, už keď chodíš pravidelne na boso, tak tá koža na chodidlo stvrdne a máš pokoj. A už ti nerobí problém ani chodiť v zime, ani v lete. Ale pre istotu si vždycky ber aspoň nejaké šľapky alebo čo za sebou. No a tak, no, pokračujeme ďalej v prechádzke. No a toto sme my, romantický párik. Takéto prechádzky sú veľmi dôležité ináč a veľmi prospešné. No menia sa plány. Obidvaja sme si zmysleli teda, že ideme na kofolu. Priznám sa, že je to moja neresť, takže nie je to veľmi na chválu, ale raz za mesiac, keď ideš na veľkú kofolu, tak to by malo byť ešte v pohode, nie? Musím povedať, že nám tá kofola veľmi dobre padla a sme si dobre pokecali. Momentálne máme naponáhlo, lebo my si spokojne vieš, že sedíme na kofole a nedošlo nám vlastne to, že my za 10 minút sa máme stretnúť s mojou maminou, lebo ideme na nákupy, lebo moja netier ide mať 1 rok, takže ideme niečo pekné kúpiť. No a tak to sa niekedy stáva, no, že proste táto časomiera niekedy vie prekvapiť. A keďže ja som dochvíľný človek, takže mňa to trošku zasiahlo, že budem meškať, ale čo už, no. Aj to je úplne normálne, je to úplne prirodzené niekde meškať, ale vždycky je dobré dať dopredu vedieť, že budeš meškať. To by bolo od teba fajn. Presunuli sme sa do obchodov a čo vám poviem? Ja do obchodov veľmi nechodím, pokiaľ už niečo naozaj súrne nepotrebujem, ale toto bola iná situácia, tak som sa to snažil nejako psychicky a fyzicky ustať. Potom prišla moja obľúbená časť, kedy sme sa išli najesť. Mali v ponuke aj niečo pre bylinožravcov, takže z toho som bol nadšený a bolo to výborné. A aby nám nebolo málo, tak ideme ešte do Teska niečo pozrieť. Čo ideme do Teska? Nejaké veci prebiehajú. Ešte ďalšie veci nejaké pozrieť. No, tak to som
To som aj nevedel, že v Tesku majú ešte nejaké veci. No tak ideme ešte do Teska veci pozrieť a tak. Ale dobre sa cítim, lebo boli sme sa najesť. Také vegánske poke som si dal. Aj bylinom žravec sa má dobre v tejto dobe. Ja som sa po chvíli odpojil od skupiny a keďže sa snažím fungovať bez kofeínu, tak som išiel na bezkofeínový ovsený flat white a nebolo to vôbec zle. A cestou domov sme sa zastavili na pumpe doplniť palivo do dopravného prostriedku. Takže, deň sa nablíži ku konca. Ešte raz. Takže, ježiš, to zreli zbliaklo. Takže, deň sa nablíži ku koncu a my sme sa rozhodli s mojou lastovičkou, s mojou partnerkou, asistentkou, že si ideme ešte zmerať sily na tenisový kurt. Minulé to bolo obsadené, takže pevne verím a dúfam tomu, že dnes to teda bude pre nás voľné a že už konečne nastane, že už konečne budeme môcť realizovať toto športové podujatie. Budem sa snažiť ešte nejaké zábery z toho spraviť. No a tak, a prídeme domov a umyť zuby a spať. No, tento tenisový zápas, čo teraz ideme odprezentovať, tak bude čisto amatérsky a technika je čisto improvizácia, takže treba to brať s rezervou, ale už mám taký pocit, že už sa dostávam do toho. Môžeme? Také jemnejšie podanie. No poďme. No, to som dobre trafil. Dobre. No a toto sa zdaví. Takže dobrý deň, pán strelec. Čo hovoríte na dnešný zápas? Dobrý deň. Na dnešný zápas hovorím, no môj výkon hovoril za všetko. Tak musím akže povedať, že obidvom si myslím, že nám to išlo veľmi dobre a bolo to super, áno. Sice nám trvalo... Čo hovoríte na vášho supera? Na môjho supera hovorím to, že bol skvelý veľmi a bolo náročné mu odolávať, ale nakoniec som mu odolal a v konečnom zúčtovaní som zvíťazil. Čo myslíte, kvôli čomu? Čo robíš? Robia na konci, nevíťazí. No. Čo myslíte, čo bolo to, čo vám zaručilo vašu výhru? Skúsenosti. Moju výhru mi zaručilo to, že dlhá príprava, sústredenie, 5x. Ako dlho ste sa pripravovali? Dlho, cesta sem na tieto kurty trvala asi 7 minút, takže celých 7 minút som sa psychicky pripravoval. Takže psychická príprava vám úplne stačila? Musím povedať, že ani nie, ale je Myslíš, že fyzická príprava je úplne zbytočná? Vôbec. Nemyslím si to. No, ďalšia otázka. Moja ďalšia otázka znie, že čo a ďalší zápas? Kedy bude? Čo chystáte ďalej? Čo urobíte s výhrou? Ďalší zápas? No, ďalší zápas je... Vlastne každý v živote zápasíme sami so sebou, keď prekonávame nejaké svoje mínusy a keď pracujeme za sebou. Keď pracujeme za sebou. No a čo plánujem s výhrou? No nič. A viete, aká je výhra? Výhra? Liter Kofoli. Áno, gratulujeme veľmi pekne. Ďakujem pekne za rozhovor. Vidíme sa pri ďalšom zápase. Majte sa. Dovi.